Takže čus lidi, zdravím vás Banánko a som tu opäť znova zas. A teraz sme na mojom miliontom, úplne miliontom oficiálnom kanáli, ktorý proste mi už stále ostane. Teraz momentálne chcem tam dať jedno video, proste aby tam niečo bolo. No, začneme takto vlastne. Oboznávim vás s mojim novým kanálom. Ten kanál sa bude volať takisto Banánko Oficiál, lenže to bude všetko oddelenie. Banánko Oficiál. A bude to všetko veľký. Mám spravenú titulnú. Profilovka je ešte iba, proste ja som tam, takže to ešte nie je spravené. Fotka je spravená v Liverpoole. Odfotená na mojom Sony Z2 mobile, s ktorým som úplne spokojná, pretože fotí brutálne. A boli sme v Crosby, na takej pláži. A tam vlastne som spravila takú brutálnu fotku, ja som ešte poupravovala. A ona bola robená vlastne ako presne kebyže na timeline fotku, alebo proste titulnú, že bola v rozšírení takto. No niečo ako panoráma, hej. Proste nevyznám sa v tom veľmi. Hovorím si, že toto musí ísť na tú titulku a nevedela som, čo tam dať. Proste som tam upravila moje meno, Banánko. To oficiál som tam nedala, pretože by to bolo strašne dlhé a vyzeralo to už dlho. Proste bude na tom kanáli všetko. Vlogy, hry, proste videá, hociaké z hocikadiel a proste budú tam tripy, vlastne výlety. A chcem to tak spraviť, že rozdeliť všetko a napríklad na vlogy spravím vlastné intro, na hry vlastné intro, aby to proste všetko bolo rozdelené, aby to tam nevyzeralo na kope proste, že to tam je pohádzané. Takže aby ste vedeli rozoznať potom, čo sú vlogy a takto. Nechcem si robiť kanály všelijaké, že proste budem mať jeden na hry, jeden na vlogy, jeden na tripy a neviem čo. Pretože už potom ľudia z toho majú chaos a už nevedia, kde majú klikať. Takže ja to budem mať všetko shrnuté vlastne na jednom kanáli. A prejdeme vlastne na tému tohto dňa. A to je... Presne toto to je. Presne. Chcel nám vypnúť displej do spánku. Proste už aj počítať, že unavený. Témou dnešného dňa je vlastne akoby... Presne je toto, keď začnem natáčať, vždy vypnem počítač, posuniete notebook vlastne a ten kábel sprostý proste stále spadne zo zadu a vypne sa. Pretože ja na notebooku nemám zadu baterku, lebo baterka je taká, že treba kúpiť novú, takže vlastne mi fičí iba cez adapter. No nič, takže ho budeme musieť zapojiť. A ešte kým sa zapne počítač vlastne, teda notebook. Toto není tak podstatné súčasťou toho, čo vám chcem povedať, ale proste je to klavesnica, áno. A ja mám klavesnicu. Ale čo sme si kúpili teraz, najlepšie. Toto bude moja nová láska. Áno, je to počítač Dell. Moja nová láska, na ktorej sa budú robiť vlastne všetky grafické dizajny na môj YouTube kanál, všetky videá, proste vlogy a všetko, čo sa bude renderovať cez Sony Vegas, upravovať, úprava vlogov, úprava hier, proste nahrávanie, všetko sa bude cez túto mašinku. Má to vlastne Intel i7 už. Windows 7 tu má proste oficiálne, ale je tam hodená Windows 10 už. Tu sú vlastne, no teraz vám to neviem ukázať, ale sú tu vlastne DVD-romka. A toto, stlačíte, toto ma najviac baví. Proste ukajte. Vidíte, a tu máte dva porty na USB 2.0. Toto ma najviac zaujalo. Toto proste... Tu máte na SM a XD karty, CF a MD karty, proste SDRS karty, Mini a MMC, MC Pro a Duo, proste na všelijaké tie druhy pamäťové, toto neviem na čo je proste,
ale toto sa dávajú proste aj do, vlastne z mobilu, keď točím, tak vlastne tu pôjde všetko cez toto. A tu ako vidíte, no to je gombík vlastne na zapnutie, tu sú tiež dva USB porty, toto je mikrofón a sluchatka. Klasický vstup, proste aby sa počítal tam plne, to je proste jasné. SATA, ďalšie dva porty, ďalšie dva USB porty, proste LAN kábel, vlastne internetový. Tu máte proste ešte nejaké tie nasluchátka, mikrofón, tiež to isté. Tu máte vlastne napojenie na obrazovku, hej. Zvyknú byť ešte biele, proste to ako máte starší počítač alebo monitor. Tu máte pripojenie cez HDMI kábel. No a to je asi tak v tejto mašinke všetko. Toto, čo ma najviac zaujalo, proste táto mašinka je tak spracovaná, že má vlastné Wi-Fi. Proste zoberám si hocikde ten počítač a mám vlastné Wi-Fi. Nemusím žiadne káble preťahovať po celý byt proste, ako som to mala doteraz, že mi navrtali popod parapetu proste dieru, aby ten LAN kábel popod parapetu na prvé poschode vlastne ku nám na balkón cez obývačku vošiel do toho modemu a proste aby sa to zapojilo do môjho počítača. Takže toto je vlastne tá mašinka, ktorá nám bude v dnešnej dobe pomáhať naše nejaké grafické dizajny a proste upraviť videa, tak? Ako ste si to všimli, tak tam mám plno papierikov. Tam si škrtám dny, pretože niekde tu by som mala ísť domov, mám letenku na Slovensko, ale dátum vám neukážem. Proste neukážem vám dátum, kedy mám ísť domov, to má byť prekvapenie pre vás, nie? Tam mám proste popísané už nákupy na Vianoce, proste jasné, už je september, treba nakupovať na Vianoce, nie? Témou dnešného dňa je vlastne toto. Toto, milé dámy a páni. Toto sú boty a názov dnešného dňa vlastne téma je, že vás chcem poprosiť, keďže mi došla dneska výplata, ani za toho Boha si neviem kúpiť otázky. Ja som človek, ktorý je závislý na teniskách a chcem vás poprosiť, aby ste pod toto video, alebo proste ja toto video budem zdieľať na Facebooku, napísali komenty alebo odkazy na tenisky, ktoré by sa vám páčili, že by sa mi hodili. Teda môj štýl je niečo takéto. Môžu byť aj nižšie, ale proste niečo takéto a buď to bude žltá, fialová, alebo takáto krásna červená farba. A ja vás chcem poprosiť, aby ste mi našli také tenisky. Za priateľnú cenu, samozrejme. A odkazy nemusia byť priamo na slovenskej stránke, keďže ja som v Liverpoole, takže ja tu zbehnem zajtra do shopov a možno, že natočíme s kamarátom také video s nákupou. Teda nákupy ako nákupy. A proste chcem, aby ste mi do popisku vlastne aspoň z Google fotku proste, alebo hoď čo stiahli a že ktoré sa vám páčia, pretože ako už iste viete, je taký trend, že proste máme strašne veľa druhov topánok a človek si už nevie, čo vybrať. Jasné, ovplyvňujú nás tým aj reklamy, pretože uvidíte v reklame, uvidíte na billboarde, uvidíte v plakáte, uvidíte v časopise, uvidíte tam, proste uvidíte všade tenisky a jeden deň uvidíte také, chcete ich tie. Potom už na druhý deň sú také, tak už nechcete tie, čo ste si kúpili, ale chcete zase ďalšie, nie? A proste celý náš svet je ovplyvnený vlastne reklamami a marketingom a sprostostiami, takže ja už fakt neviem, aké otázky si mám vybrať, lebo mne sa už strašne všetky páčia, proste aj vásky, Mickey Mouseovi, brutálne sú všetky, ale chcem vedieť aj názor váš, že proste, aké by ste vybrali mne. Ale tieto sú pekné, nie? Tieto sa mi páčia. Ale neviem ich ešte zohnať, to sú, tuším, že najnovšia kolekcia teraz, čo by mala vyjsť, alebo už vyšla, teda v Amerike už jasné, že sú, ale proste ešte u nás sa nedajú zohnať, takže tie budú časom. Takže týmto videom som vás chcela vlastne poprosiť, no,
Vlastne som vás chcela uvítať do nového YouTube kanálu. Chcela som vám ukázať, že som si kúpila mašinku, ktorá bude pracovať samozrejme pre vás a pre mňa na zlepšenie mojich videí. A chcem si kúpiť bodásky. Poriadne už nemám ani bikiny, ani bundu zimnú, čo by som si asi prvé mala kúpiť, pretože v 2 roky som si asi nekupovala zimnú bundu a stále nosím tie isté. Ale podstate je, že každý mesiac si kúpim nové botázky. A šiltovku samozrejme. Proste som závislá na botázkach a šiltovku, ako niekto napríklad na pomarančo. Aha, pomaranč. Ja sa s vami lúčim a vidíme sa v ďalšom videu, takže čus!